vysielaní našej školskej televízie TV Očko. Aj tento školský rok vám prinesieme zaujímavé informácie o akciách, ktoré sa uskutočnia na našej škole. Prajeme vám príjemné sledovanie. Dňa 2.9.2024 sme slávnostne otvorili nový školský rok 2024-2025. Po krátkom kultúrnom programe sa prihovorila pani riaditeľka inžinierka Erika Demková, ktorá srdečne privítala všetkých žiakov. Zvlášť privítala prvákov, ktorí sa týmto dňom začali do veľkej školskej rodiny. Takisto sa prihovorila deviatakom, ktorých čaká dôležité rozhodnutie vybrať si strednú školu. Všetkým držíme palce, aby v tomto dôležitom kroku boli úspešní. Na záver všetkým poprám veľa šťastia a úspechov. Európsky deň bez aut. Akcia začala hneď ráno v triedach. Triedne pani učiteľky rozdávali všetkým, ktorí využili iný dopravný prostriedok ako auto, pekný obrázok autíčka. Do poludňa si žiaci zábavnou formou zopakovali základné pravidlá, ktoré žiaci musia dodržiavať, pokiaľ sa stanú účastníkmi cestnej premávky. V popoludňajších hodinách si žiaci 3. a 6. ročníka vyskúšali svoju zručnosť v jazde na bicykli. Boli pre nich pripravené rôzne prekážky, ktoré museli zvládnuť. Dokázali, že bicykel dokážu naozaj ovládať. Stať sa prvákom je veľká vec. Aj tento rok 2. októbra sa na našej škole prvákov prijímali medzi seba starší žiaci. Ale nebolo to príliš ľahké. Museli ukázať, čo sa za mesiac v škole naučili. Recitovali, spievali, dokonca už poznávali písmená a vypočítavali matematické príklady, za čo ich pochvala aj pani riaditeľka. Aj tento školský rok sa naši prváci v dňoch 7. a 11.10. zúčastnili korčuliackého výcviku. Pod vedením trénera si zdokonalili svoje zručnosti a techniku korčulovania. Na záver si všetci zaslúžili pochvalu od trénerov a každý dostal pekný diplom a sladkú odmenu.
rodičmi i so starými rodičmi. Príležitosti mesiaca október, mesiac úcty k starším. Bolo pripravených 5 stanovíšť, ako napríklad Kolobežkový slalom, Fúrikové rally, puzzle, šup sem, šup tam, hod loptičkami. Detičky so starými rodičmi si zasúťažili, zabavili sa a boli odmenení sladkou odmenou. Na pozadí nám hrala príjemná hudba, prialo nám i počasie. Ďakujeme všetkým zúčastneným, pani vychovávateľka, pani zdravotníčke, pánovi bufetárovi i ostatným. V rámci mesiaca úcty starším žiaci 1. stupňa si pripravili program pre starých rodičov v domove dôchodcov. Príležitosti Európskeho dňa jazykov na našej škole opäť uskutočnil už 13. ročník tradičného jesenného podujatia s názvom Festival jazykov. Žiaci 5. až 9. ročníka si v rámci tohto týždňa zábavnou formou precvičili svoje vedomosti a zručnosti z anglického, nemeckého aj ruského jazyka. Naša škola si prostredníctvom žiakom 8. a 9. ročníka pripomenula 80. výročie vypuknutia Slovenského národného povstania. Besedu, ktorú viedli členovia klubu vojenskej histórie. My na sebe máme také špecifické uniformy. Sú to uniformy, ktoré používala slovenská armáda. Keď sa vrátim na ten úplne prvý slajd, alebo tento, pardon.
Tak toto je konkrétne autentická fotka z toho horského sedla Dielik, kde je na našej a takej rozsiahlej trošku tejto histórii o Slovenskom národnom povstaní, lenže kolega musel odísť, takže spravíme to tiež niečo podobné, ale v takej skrátenej forme, ale verím tomu, že sa tiež si z toho odniesiete nejaké zážitky. Takže dovolte, aby som sa predstavil, som členom klubu vojenskej histórie Krásne Mladíci Košice, som podpredseda klubu, volám sa Peter Kamenský, som štábový a pustíme vám potom nejaké videá. Máme tu jedno také celkom zaujímavé video z našej takej zaujímavej akcii, ktorá sa konala pred 2 rokmi. Neviem, či poznáte tú lokalitu na sedle Dielik, to je pri Tisovci, kde vlastne o takomto čase, zhruba 21. októbra, zviedli slovenské jednotky okrutný boj proti postupujúcim nemeckým vojskám v roku 1944. A keby ste mali záujem vidieť, čo sa tam dialo v tom roku 1944, tak príďte zajtra o 2:00 na Tisovec na Dielik a táto bitka sa tam bude odohrávať medzi slovenskými vojakmi a postupujúcou nemeckou armádou na územie vtedajšej Slovenskej republiky. Pani učiteľka, dáme dačovka. Pána Kamenského musel odísť, tak sme si povedali, že poviem vám trošku ja. Či viete, teda v 1944 vypuklo to Slovenské národné povstanie, v rámci čoho to bolo, čo sa vtedy dialo vo svete? Druhá svetová vojna, presne tak. Dobre, kto rozpútal tú druhú svetovú vojnu? Alebo bojovala proti Nemcom kvôli tomu, aby mohli ruské vojska potom oslobozovať naše územie, čo sa teda aj neskôr... Čo sa týka slovenskej histórie, zapáčim. Tie rekonštrukcie. Podpostojníci a vojaci. Celej histórii slovenského národa nemali sme takú príležitosť dokázať sebe i svetu, že sme hodní slobodu a že za ňu žiť a umierať chceme a vieme. Uniforma, ktorú mám ja na sebe, takisto ja mám uniformu dôstojníka. Tuto môžete mať vidieť zakvačenú uniformu bežného vojaka. Je to blúza vzor 30, to znamená, že je to navrhnuté v roku 1930. Na sebe mám nohavice vzor 21, navrhnuté v roku 1921 a uniformu mám na sebe poddôstojníka, alebo respektíve dôstojníka Slovenského. Mesiac október je už tradične venovaný nielen školským knižniciam, ale aj úcte k starším. Žiaci 5. B triedy zažili v útorok 29. októbra 2024 v našej školskej knižnici zaujímavé dopoludnie, na ktoré boli pozvaní aj ich starí rodičia. Spomenuli sme si život a dielo Pavla Dobšinského, ktorého úmrtie sme si pripomenuli 22.
októbra. Dňa 23.10.2024 sa konal futsalový turnaj o pohár riaditeľky školy. Turnaja sa zúčastnili družstva ZŠ Mihája Tompu, ZŠ Hostinského, ZŠ Jesenské, ZŠ Kreatív a ZŠ Pavla Dobšinského. Naše družstvo na turnaji zvíťazilo vo všetkých 4 zápasoch celkovým skóre 22. A tak obsadilo celkové prvé miesto. Peter Petráň sa stal najlepším strelcom turnaja s 13 gólmi. Našu školu reprezentovali Julius Baník, Roland Bodoky, Robert Korčok, Marko Brat, Alex Nestorovský, Peter Petráň, Adam Iváni, Adrian Somolaj. Dňa 15.10.2024 sa na našej škole konalo školské kolo. Ako to mám prečítať? Dňa 15.10.2024 sa na našej škole konalo školské kolo recitačnej súťaže v prednese pôvodnej slovenskej prózy. Prvé miesto obsadila Miroslava Sokolovská z 3. A triedy, ktorá postupuje na okresné kolo. Dňa 9.10.2024 sa na našej škole uskutočnilo školské kolo v prednese slovenskej ľudovej rozprávky Zlatá bodkova, Zlaté pero, Zlatý vlas. Školského kola sa zúčastnili žiaci 1. stupňa, 2. a 4. ročníka v hojnom počte, ktorí si tu vyskúšali svoje recitátorské zručnosti. Porota v zložení mala veľmi ťažkú úlohu vybrať najlepších recitátorov a zároveň toho, kto bude reprezentovať našu školu na regionálnom kole v Drienčanoch. Blahoželáme postupujúcej Tamare Beňovej z 3. B triedy, prajeme veľa šťastia na regionálnom kole v Drienčanoch. V piatok 8.11.2024 sa žiaci 7. a 6. ročníka presunuli do sveta fantázie. Vychutnali si vôňu nových kníh, zabavili sa na festivale spoločenských hier, žiaci sa zúčastnili na besede so spisovateľkou Martou Hlušíkovou a krstu knihy Pečie celé Slovensko. Knihu krstili známe cukrárky Petra Tótová a Jožka Zaukolková. Niekoľko rokov pracovala pre Rádio Redina, tam som čítala svoje glosy ranejšie, tak trošku som sa bavila na to. Krásne. Viem o tom, že teda v hre na názov knihy Letos Máč bolo viacero možností, ale vy ste sa napokon rozhodli pre Letos Máč. Prečo? No, tá babka, o ktorej sa tu píše, ktorá má 80...